Srbský filmový žurnalista Dejan Dabić zostavil sekciu balkánskych filmov. V kine Star Century Cinema predstavil režisérov filmov Plačeme pod čiernymi okuliarmi a Môj dom pod mostom. Vyberal som v tejto sekcii filmy z balkánskeho regiónu. Zastúpené sú krajiny bývalej Juhoslávie a krajiny susediace so Srbskom. Tohto roku mám filmy z Bosny a Hercegoviny, Srbska, Chorvátska, Čiernej hory a Bulharska. Som veľmi rád, že máme jeden z najlepších filmov v tomto regióne, a síce chorvátsky film Kanibal vegetarián. Ako prezradil režisér druhej spomínanej snímky, snažil sa v tejto ťažkej dobe o optimistické posolstvo. Film hovorí o jednom človeku. Môj film rozpráva o človeku, ktorý nemá nič, je veľký optimista. Ukazuje, že človeku ku šťastiu netreba veľa. Môj hrdina žije v izbičke pod mostom. Tu trávi svoj celý deň aj noc a dokonca má väčšiu toaletu ako svoju obývačku. Mojím zámerom bolo ukázať akúsi iróniu na u nás veľmi populárnu pesničku, v ktorej sa spieva: čo by si robil, keby si bol na mojom mieste? Môj film dáva ľuďom nádej v to, že nemusia byť šťastní iba vďaka bohatstvu. Košický filmový festival bude prebiehať od dneška až do soboty v kine Star Century Cinema a súčasne aj v Babkovom divadle na Tajovského ulici. Vstup na všetky projekcie bude zadarmo.